Žiť je šťastie, nie je samozrejmosť. Keď má život približne 3 kg a 50 cm, je veľmi krehký. Keď do vienka naviac dostane choré srdce, bez pomoci iných to nezvládne. Detské kardiocentrum v Bratislave je jediné svojho druhu na Slovensku, ktoré poskytuje deťom s vrodenými a získanými srdcovými chybami liečbu a starostlivosť už takmer 20 rokov. A tým i nádej na plnohodnotnejší život. Ročne tu v Bratislavskom kardiocentre operujeme okolo 300 detí z celého Slovenska. Vrodené chyby srdca sú najčastejšími vrodenými vývojovými chybami. Každé 200 dieťa, ktoré sa narodí, má srdcovú chybu, ktorá je závažná a treba ju operovať. Okrem špičkového personálu závisí záchrana života aj na technickom vybavení. Ľudský život má nevyčísliteľnú hodnotu. Hodnota prístroja, ktorý zabezpečuje umelú plúcnu ventiláciu a tým zachraňuje životy, je síce vysoká, no vyčísliť sa dá. 100 000 eur je cena, ktorou pacienti s chorými srdcami a ich rodičia prepočítavajú svoju nádej a šancu prežiť. Sú to prístroje, ktoré zabezpečujú vlastne dýchovú aktivitu v čase, kedy naši pacienti nie sú schopní samostatne si dýchať. Čo je veľmi často po operácii srdca, majú oslabené srdce tesne po operácii a zároveň majú aj opuchnuté plúca. Umožňuje toho pacienta jednak čo najšetrnejšie ventilovať a čo najšetrnejšie ho odpájať od toho dýchacieho prístroja. Čiže to sú veľmi dôležité veci preto, aby ten pacient s tým chorým srdiečkom bol čo najmenej zaťažený. Tým lekárov a sestier sa stará od novorodeniatok až po mladých ľudí. Vývojové chyby srdca vznikajú ešte počas prenatálneho vývoja a nikdy nevieme, či tento závažný problém nestretne našu dcéru alebo syna. Čas strávený na oddeleniach kardiocentra je pri každom dieťati iný. U niekoho týždne, u iného mesiace delia malých pacientov a ich rodiny od bežného života. Zdravotnú starostlivosť potrebujú doživotne. Naši pacienti veľmi trpia. A preto si myslím, že ak spoločnosť dokáže podporovať to, aby to utrpenie sa dalo zmierňovať, aby tá starostlivosť naozaj bola čo najlepšia, tak je to nejaký signál, že tá spoločnosť ide správnym smerom. Je to pre dobro našich pacientov, čo je najdôležitejšie aj pre nás. Nesmierne si vážime jedinečnú pomoc, ktorá sa nám tento rok vďaka hosťom Plesu v opere dostáva. Každý deň sa stretávame v detskom kardiocentre s detičkami chorými na srdiečko a robíme všetko preto, aby sme im dali čo najväčšiu šancu žiť. Teraz môže byť ich šanca na život ešte vyššia, vďaka všetkým, ktorí pomôžu. Ďakujeme.